Vysoká hladina Dunaja priťahuje na Bratislavské nábrežie stále mnohých obyvateľov mesta. Dnes bola hladina ustálená na 914 cm. V roku 1954 bola o 70 cm vyššia, no dnes je situácia o to horšia, že po včerajšej prietrži hrádze v Žitavskej Tôni, okres Komárno, sa dnes ráno pretrhla hrádza aj pri Trsticiach v Galantskom okrese. Ani na pravom brehu Dunaja v Petržalke nie je situácia priaznivá. Tu zaliala voda všetky objekty medzi hrádzou a cestou. V Petržalke stúpla aj spodná voda. V závode Preglejka, kde zaliala sklady a výrobné objekty, pomáhali pri záchrane reziva i hotových výrobkov zamestnanci a príslušníci armády. Voda vnikla aj do niektorých domov na Sofijskej, Platanovej a Knižnej ulici, odkiaľ väčšinu obyvateľov evakuovali. V Petržalskom prístave Propeleru sa voda prelievala do parku a celkom zaliala objekty Luna parku. Podľa predpovede na zajtra možno očakávať mierny pokles hladiny. Ďalšiu kulmináciu možno čakať v Bratislave z piatka na sobotu za stavu asi 940 cm.